Dobrý, Toby. Voľno. Voľno. No, už je len tvoj, Robo. To musíš zobrať. Ja povedal na stýho. Toby, nesmeš, čakaj. Čakaj, no, dobrý. Toby. Čakaj. Čakaj. Toby. Čakaj. Čakaj. Dobrý, voľno. Toby, neotravuj. Toby. Čo je? Toby. Zdravím. Toby. Čo tam máš? Nemáte tam nič, že? Alkohol, lebo sme pili. Jaj, Toby, nesmieš. Ty alkoholík malý. Nie, my sme nerozdielali. My sme pili, lebo máme skúsenosti, že sú psi, ktorí keď zacítia ľudia alkohol, tak sú na nich agresívni. Hej. A toto je mladý, on je len zvedavý ešte. Ale není on, lebo ja som Taký bol stredný. u kamoša a mal som vypité ako, a on mal Dobrmana a ten normálne na mňa zautočil. Hej, no my sme mali tiež staršieho psa a on tiež bol taký trochu, nemal rád, keď ľudia boli, ale keď mal vypité len, že nebol opitý Možno, moc. že mám málo. Hej, no. No, vy ste ja. Ale tak nie.